Aká je história vinohradníctva vo Svetom Jure a v Skalici? Vinič do Svätého Jura, alebo teda do Malokarpatského regiónu priniesli Rímania. Novodobí historici zistili, že už možno aj Kelti to boli, ešte pred Rímanmi, ale jednoznačne najväčší rozmach bol počas 12. a 13. storočia. Prišli sem nemeckí kolonisti, ktorí vlastne sem priniesli aj kultúru pestovania viniča. Ako to bolo v Skalici? Je tam predpoklad, že tie vinohrady už tam boli v prvom tisícročí, ale písomné zmienky o naozaj nejakom pracovaní s viničom, s hroznom, s vínom sú zhruba z toho 15. storočia. Aké starodávne vinohradnícke pamiatky sa zachovali u vás? Sú to staré vinohradnícke rúny, kamene, ktoré boli po staročia vynášané z vinohradov. Sú také pyramídy. Áno, kamenné studničky, sieť odvodňovacích kanálov, tzv. vosrsáky. Sú podobné pamiatky aj v Skalici? Tie vinohradnícke lokality sú mimo obcí, mimo sídla, aj v Skalici napríklad je to okolo Skalice a všade v týchto nájdete postavené kapličky a dá sa povedať, že v každom tom regióne, v každom tom hone je nejaký svätý Urbán ako patron, ku ktorému vlastne tí ľudia sa chodili pomodliť, hľadali tú oporu a podporu v tom boji s tou prírodou. A k tomu treba ešte pridať aj tie staré kamenné vinohradnícke búdy. Jedna z najvzácnejších patrila opernému spevákovi Jankovi Blahovi však. Áno, my máme takú historickú uličku pod Hliníkami, kde najstaršie objekty majú okolo 300 rokov. No a potom máme niektoré z nich napríklad aj od pána architekta Dušana Jurkoviča. A samotná Skalica má dneska okolo 1000 vinohradníckych búd, čo je veľmi veľký počet. Je to vlastne ďalšie mesto okolo mesta. Ako sa snažíte obnovovať najstaršie vinohradnícke pamiatky? Skalica má zriadený fond na podporu udržovanie objektov, ktoré sú v centrálnej mestskej zóne, nakoľko tá je pamiatkovo chránená, takže občania, ktorí robia rekonštrukcie, majú možnosť si požiadať o dotáciu z mestského rozpočtu z mesta. A niečo podobné práve sa spracováva aj pre tieto búdy, ktoré majú nejakú historickú hodnotu. Ten fond sa pripravuje v takom duchu, ako je to v tom meste. Takže je nádej, že aj tie najstaršie kamenné vinohradnícke búdy budú opravené s príspevkom mesta. Hej? Áno. U nás v Skalici sa kostolík svätého Urbana kompletne rekonštruoval a tie malé kapličky, tam vždycky sa nájde nejaká skupina ľudí, ktorí okolo toho majú vinohrady a vždy nejakým spôsobom sa snažia udržovať poriadok. U vás vo Svetom Jure? Pracujeme na projekte vinohradníckeho skanzenu. Máme od mesta prenajatý veľmi pekný pozemok so starou vinohradníckou budou. Teraz spracovávame projekt na to, aby sa to celé zrekonštruovalo. Budeme tam vysádzať tradičný kolový vinohrad. Do 3 rokov už budeme ochutnávať prvú úrodu z našeho svetojurského vinohradníckeho skanzenu.